Hi, hello for everybody. This is our country. I am now in Slovakia. And teraz len sa poviem. Predávam tu fundus na Doloch. Bývalá ulica Družstevná, teraz pod dolami. Tam mám fundus, perfektný. Keby ste chceli prísť, realita kancelária vám ukáže. Prístup je od jednoho suseda na hovno, druhého na hovno. Proste sa tam nedostanete. Takže to bude veľká zľava, veľká akcia. Príďte sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Kontaktujte ma normálne klasicky. Messenger, Instagram, mail, fax, píšte správy, lajkujte a tak ďalej. Ďalšie informácie prídu potom. Kto prvý príde, ten prvý melie. Zatiaľ ahojte, priatelia.